parku v Galante som tento rok objavil skutočne jeden z rekordných rojov. Usadil sa zvonku duba, to znamená nevošiel do dutiny, bol asi príliš veľký a tá jeho veľkosť je monumentálna. Pokiaľ budete mať cestu do Galanty, určite sa zastavte. Je to v podstate jeden z dubov, ktorý je za kaštielom alebo za zámočkom a nachádza sa zhruba v 12-metrovej výške. Určite ho neprehliadnete, bude treba trošku prejsť cestičky na trávu, aby ste ho veľmi dobre videli, ale tá jeho veľkosť, tie plasty majú viac ako 1 meter na výšku a teda je tam samozrejme niekoľko vedľa seba na tej vetve umiestnených. Určite sa oplatí sa pre tých, ktorí táto téma zaujíma, sa tu zastaviť a pozrieť sa na vlastné oči, čo dokážu v našich zemepisných šírkach urobiť včely. Samozrejme, ich osud je spečatený tým, že nevošli do dutiny. V zime určite zahynú, takže ešte teraz sa to dá pozrieť naživo. Tie plasty sú obsadené z veľkej časti včelstvom. Je tam podľa môjho odhadu okolo 50 000, možno aj viac včiel. Naozaj je to monumentálne a oplatí sa tu zastaviť. A ešte pre orientáciu, v podstate pozeráme sa na hlavnú cestu. Tuto je objekt zámočku alebo kaštieľa a ten dub sa nachádza priamo za ním, alebo tak z ľavej strany, keď sa to postavíte spredu kaštieľa, za ním, a včelstvo je vo výške približne 12 metrov.